Kúpeľňový nábytok Godmorgon, Lilangen či dvere šatníkový skrín Fardal a Vikedal, ale tiež aj Selsviken. To sú výrobky, ktoré sa vyrábajú za stenami výrobného závodu IKEA Industry Malacky Flatline. Ale za tým, aby sme tento výrobok mohli kúpiť v obchodnom reťazci IKEA, sú zaujímavé technologické procesy. Možná ročná výrobná kapacita prevádzky je 3 milióny metrov štvorcových vyrobeného nábytku, čo je pre lepšiu predstavu ako plocha 82 obchodných domov IKEA Bratislava. V prvom rade musíme nakúpiť rôzne materiály, ako drevotrieskovú dosku, fóliu či lepidlá a hranovacie pásky, kartonové krabice a veľa ďalších vecí, ktoré sú v skladoch. Väčšina nábytku je z drevotrieskovej dosky, my tu našu pílime na nárezovom centre. Drevotriesková doska sa priváža do nárezového centra zo skladu, kde operátori z riadiacej miestnosti ovládajú celý stroj a režú dosky na menšie panely, ktoré nasledujú na ďalšiu operáciu. Panely je potrebné riadne obrúsiť a na niektoré nalepiť fóliu, ktorá je rôznych farieb a hrúbok podľa požiadaviek zákazníka. Tu sa nanáša fólia na spodnú plochu dielca, tiež nazývaný ako 1D. Po brúsení a fóliovaní sa panel presúva na nasledujúcu operáciu, kde ho pílime na užšie dielce, upravujeme hrany, nanášaním tmelu pre vyššiu kvalitu. Po takomto opracovaní prichádza na radu ďalšie fóliovanie, tentokrát horných plôch. Panel sa tu dokonalo vyhladí brúsením a začína proces fóliovania horných plôch a hrán. Tento spôsob je označovaný ako 2D. Pri výrobe nábytku sa panely tiež obalujú do fólie. To sa robí na tejto linke a nazývame ho 360 stupňové fóliovanie. Po náročnom procese fóliovania panely odpočívajú pred ďalším opracovaním. V automatickom zakladacom systéme technologicky nutný čas z dôvodu vyzretia lepidla. Po odpočinku sa panely krátia v priečnom smere na menšie dielce. Prerezáva sa tu viacero panelov na sebe v jednom reze. Tým zabezpečujeme potrebnú efektivitu zariadenia. Už narezané dielce vchádzajú do linky, kde sa formátujú na presný rozmer, nanáša sa hranovacia páska a vŕtajú potrebné otvory podľa platnej dokumentácie. Hotové dielce sa stohujú na podložky a smerujú do zakladača. Niektoré výrobky sú aj so zrkadlami, veď vyrábame nábytok do kúpeľne a do šatníka. Lepenie zrkadiel zabezpečuje automatická linka, ktorá zoberie dielec a zrkadlo a zabezpečí ich vzájomné spojenie. Naskrutkuje lišty a vyloží na paletu. A tu už máme predpripravené všetky dielce pred balením. Denne vyrobíme viac ako 40 000 kusov. Tieto všetky zabalíme do balíkov pre budúcich zákazníkov IKEA. Jeden dielec za druhým sa skontroluje a vkladá do kartónových krabíc, tak, aby zákazník dostal požadovanú kvalitu. Krabicu zatvorí automatický stroj a vyloží na paletu. Hotové balíky na paletách prídu automatickým vozíkom na páskovanie a pridanie ochranných prvkov proti poškodeniu. Na finálnu paletu sa automaticky nalepí lístok s informáciami o výrobkoch.
Odtiaľ toto vysokozdvižným vozíkom zavezieme do skladu hotových výrobkov. Všetky zákaznícke balíky sú v sklade hotovej výroby a idú na expedíciu do obchodných domov alebo centrálnych skladov IKEA. Tak aby zákazník dostal skrinku do kúpeľne alebo dvere do šatníka, musíme predtým rezať, brúsiť, fóliovať, zasa rezať, fóliovať, krátiť, formátovať, vŕtať a baliť. Toto všetko trvá pár dní a zo surovej drevotrieskovej dosky máme vyrobenú skrinku alebo dvere pre zákazníkov obchodných reťazcov IKEA.